Dobrý deň, dneska vás vítame pri našom prvom podcaste na tému manipulatívna komunikácia. Preto sme si k nám pozvali školskú psychologičku Mišku Štubňovú. Možno vás niektorí ľudia nepoznajú, čiže skúste povedať niečo o sebe. Ahoj Matúš, ahojte všetci. Ja som teda Miška Štubňová a pracujem na našej škole už 5 rokov. A teda posledné roky ako školský psychológ. Čo mám o sebe povedať? Neviem, môžete ma stretávať najmä asi na chodbách našej školy v takej bezprostrednej prítomnosti, asistencii a potom v takých osobných rozhovoroch so žiakmi alebo aj pri nejakých aktivitách s triedami. A o mne som Žilinčanka, som zo Žiliny, počas vysokej školy som bola mimo Žiliny a v tomto Salesianskom dome pôsobím ako destinátor už od malička a potom postupne ako animatorka v Salesianskom oratóriu a teraz ako škole. Takže je to aj taký môj domov, tento dom salesiansky. Čiže, jak som vravel, ideme sa baviť na tému manipulatívna komunikácia. Ale prečo ľudia manipulujú s inými? Chcú niečo dosiahnuť, mať nejaké výsledky? No, ako to teda je? A ja si myslím, Matu, že už tú otázku si trošku aj odpovedal. Áno, že manipulovať znamená, že presúvať niečo niekam. To znamená, že aj v tej komunikácii a to je o tom, že ja chcem nejakým spôsobom dosiahnuť nejaký svoj cieľ alebo presunúť niekoho pozornosť alebo niekoho správanie na niečo, čo ja chcem. Hej, a v tých ľudských vzťahoch je to aj taká nejaká prirodzená tendencia, že chceme vyhrávať, chceme dosiahnuť to svoje. A toto je vlastne nie tá odpoveď, že prirodzene človek má to, že chce dosahovať nejaké svoje ciele, chce dosahovať nejakú svoju sebarealizáciu a úspešnosť, ale niekedy možno aj taký náš ľudský egocentrizmus nás vedie k tomu, že na to, aby sme dosiahli to, čo chceme, používame aj druhých ľudí a nejako sa hráme s tou hranicou ich vlastnej slobody, alebo že ich chceme my dostať tam, kde chceme, aby boli. Niektorí ľudia majú pocit, že sú manipulovaní, ale nie sú si tým istí, čiže väčšinou času nič nepovedia. Ako by sme teda takého manipulátora mohli poznať? Ja by som ešte možno na začiatok oddelila dve také veci, ktoré si ty aj v tejto vete spomenul, že keď s nami človek komunikuje a manipulátor. Že je dobré možno na začiatok rozlíšiť manipulatívnu komunikáciu, to je to, čo som povedala na začiatku, že nejakým spôsobom niekto sa snaží v tej komunikácii dostať tú druhú stranu tam, kde ju chce. Na druhej strane existuje teda osobnosť manipulátora, alebo teda nejaká taká manipulatívna porucha, kde už ten človek to má vo svojom správaní a je to nejaká jeho dokonca osobnostná črta, že je to preniknuté celým jeho správaním a jeho komunikáciou. My teda tu v tom podcaste sa chceme zaoberať manipulatívnou komunikáciou a to chcem aj povedať, že to nemusí byť iba, že v tej komunikácii, že jeden manipuluje a druhý, ako si ty povedal, že je tým, ktorý sa cíti manipulovaný. Môže to byť aj navzájom, že dvaja ľudia v tej komunikácii sa snažia jeden druhého nejakým spôsobom dostať tam, kde ho to chcú mať. Čiže že manipulatívna komunikácia nemusí znamenať iba to, že jeden manipuluje druhého, ale že navzájom sa nejakým spôsobom ovplyvňujeme a ťaháme niekde, kde sa chceme mať. A možno také rozoznanie toho, že kedy ja vnímam, že už som manipulovaný v tej komunikácii, ja tam vnímam dva také základné znaky a jeden znak možno je taký zmätok, že mám z tej komunikácie zmätok, že si poviem, že počkať, že necítim sa v tom dobré, alebo že dostal som sa niekde, kde som nechcel byť. Hej? Že nie som z toho pokojný, není mi to celé jasné. A druhá vec, to s tým súvisia, som to tiež spomenula, a je to nejaký pocit neslobody. Že to moje konanie alebo správanie nie som s ním úplne stotožnený. Alebo začal som odpovedať a konať tak, ako som úplne nechcel.
a možno mi to dôjde až neskôr, že nie je priamo tam, že si uvedomím, že ja som mu odpovedal nie tak, ako som chcel. A to môže byť rôzne aj tak akože začarované v tých našich osobnostiach a v tej komunikácii, lebo to, že ja neodpovedám tak, ako som chcel, nemusí vždycky byť to, že ja som manipulovaný. Môže to byť to, že ja som mal asertívny a mám strach vyjadriť svoj názor. Ale to ešte nemusí znamenať, že ten druhý človek ma manipuluje. Čiže že sú to také tenké línie rozoznania, že áno, toto je už manipulatívna komunikácia a toto nie. Ale čo mne sa zdá, že tie znaky sú toto, že ja si uvedomím a pomenujem, robím a konám to, čo som nechcel, že na základe ovplyvnených správaním alebo rozprávaním druhého človeka a ja tam vnímam silný aj ten zmätok, že mám z toho chaos, že počkať, že takto som to nechcel, nerozumiem tomu, že nie som v tom taký pokojný. Že možno tieto dve veci by som ja povedala ako také znaky rozoznania. Dobre, ale pokud by sme sa už stretli s nejakým manipulátorom alebo boli by sme si na 100% istí tým, že nás snaží manipulovať, tak čo by sme také mali robiť? Čo mne sa zdá, že aj psychológia prináša možno také kroky alebo odporúčania, že v tých prípadoch nemá význam veľmi ísť do nejakého boja alebo presvedčenia, že tá manipulatívna komunikácia môže mať aj taký znak možno takého boja, že kto z koho, že kto vyhrá a postaviť aj samého seba možno do takej pozície, že ale ja ťa nepotrebujem presvedčať, že ja to proste takto mám, že byť OK, toto je podľa mňa veľmi dôležité, byť OK sám so sebou, tak ako to mám a nemať potrebu vysvetľovať druhému, ospravedlňovať sa druhému, dávať ďalších 1 500 000 dôvodov, že byť v tom čo najviac taký autentický, to znamená sám sebou. A toto vnímam, že je aj taká obrana pred tým manipulátorom, že mnohokrát, keď my sa nevyhovárame, ale veľmi tak spokojne povieme, že ako to máme, tak to môže toho druhého človeka aj tak odzbrojiť. Čiže toto vnímam, že čo najviac si tak reagovať tak slobodne. Že áno, že ja to mám takto to cítim a takto na to odpovedám. Oni používajú aj nejaké tie techniky alebo... Neviem, že či priamo techniky v tejto chvíli ma napadajú, ale možno nejaké také spôsoby, aké môžu byť. Ešte predtým by som povedala, že nie vždycky tá strana, ktorá manipuluje, si môže byť toho vedomá. Že niekedy to môže byť nevedomé, že niekto má takú tendenciu, už sú to naučené nejaké vzorce správania z rodiny, že som naučený, že takto sa so mnou rozprávala a prirodzene sa tak ja rozprávam s ostatnými a až niekto druhý ma na to upozorní. Alebo teda môže to byť aj človek, ktorý už to robí vedome, že chce druhý niekde dostať. A mne sa zdá, že môžu byť také 3 spôsoby tej manipulatívnej komunikácie alebo toho manipulátorstva. Jedno je také, že ten človek vás tak vychváľuje, sa vám tak, tu poviem tak pejoratívne, sa vám tak podlizuje, že sa vás okolo tak motá, že sa vás takými medovými metúzikmi snaží namotať na to, čo chce. Že vás buď chváli a hovorí, že keď od vás niečo chce, ale veď ty si v tom dobrý, ty si v tom šikovný, vždycky ti to išlo a tým spôsobom nejako akože vás pozbudzuje to tvoje sebavedomie a ťa dotlačí k tomu, čo chce. To môže byť jeden spôsob. Ďalší spôsob, čo býva častý vlastne pri tej manipulatívnej komunikácii, je taký spôsob vzbudzovania strachu. Že ja v tom druhom vzbudzujem nejaký strach alebo ho zaženiem do kúta, že buď z pozície mojej moci, napríklad väčšinou to býva v pozícii moci, že ja z môjho postavenia ťa zastraším, že OK, že keď nespravíš toto, tak to môže mať také a také dôsledky. Hej? Že druhý taký ten spôsob je spôsob vzbudzovania strachu v druhom. A tretí spôsob je, že ten manipulátor, ten čo manipuluje, sa stavia do pozície obeti.
že teba stavia do situácie, že to, ako sa on má, alebo čo sa stane jemu, je tvoja zodpovednosť. Alebo tvoja chyba, že ty si toho príčinou. A to môžu byť momenty, že ti povie, že no, ale keď ty to nespravíš, tak ja sa budem cítiť zle. Alebo že no, som smutný, pretože že to a to si nespravil. A to v nás môže, v tom druhom človeku môže vyvolávať nejaký pocit viny a tým pádom už sa v tom necíti slobodný, v tom svojom rozhodnutí, ktorý spravil. A v tomto je pekné, napríklad sa dá použiť aj ten prípad, vysvetliť tú otázku, čo si predtým sa pýtal, že ako sa v tom bráni, že aj tu sa v tom dá tak pekne vyhraniť. Hej? Keď niekto mi povie, že no, že alebo že vyčíta ti, že kvôli tebe sa budem mať zle, lebo si so mňou nešiel na kávu. A ty sa v tom môžeš cítiť obeťou a ísť na tú kávu alebo vonku s tým kamošom, aj keď si to nechcel. Alebo slobodne na to odpovedať, že OK, je mi to ľúto, že dneska sa že si kvôli tomu smutný, ale dneska sa mi nedá a potvrdzujem to svoje rozhodnutie, že teda dneska nejdeme. Že nenechať sa postaviť do tej pozície, ktorú ty nemáš. A vždycky je to o slobode, že ja to svoje rozhodnutie môžem zmeniť, a môžem povedať, že OK, že tak teda poďme. Hej? A je to o tom, že kde ja cítim tú svoju slobodu, že ešte to robím slobodne, zmenil som svoje rozhodnutie, lebo som chcel, alebo sa cítim dotlačený, pretože ty si to spravil. Ja ale vnímam aj to, že je to aj o mne, že ako ja naozaj si dokážem tie svoje hranice chrániť. Preto je veľmi ťažké aj rozoznať, že či je niečo manipulatívna komunikácia, alebo je to o tom, že ja dokážem alebo nedokážem byť asertívny. Čiže, ako ste vravili, že o tom, že väčšinou tí manipulátori zaháňajú ľudí do kúta alebo sa ich snažia vystrašiť, tak stretli ste sa vy s niekým takým, kto by sa vás pokúšal takto manipulovať, alebo poznáte niekoho, kto by sa... Neviem, asi v tejto chvíli ma ani taká konkrétna situácia nenapadá. A ani by som nechcela, aby tento podcast bol nejakým takým priestorom na usvedčenie niekoho. Neviem, asi v tejto chvíli ma ani taká situácia nenapadá, ale môže sa to diať, hej, že niekto sa tak cíti, niekým tak zastrašený, posunutý do kúta. Ale podľa mňa, aj keď samotný tento náš podcast má cieľ vzdelávania, hej, že chceme sa o druhoch komunikácie, o manipulatívnej komunikácii niečo dozvedať a myslím si, že nie je dôležité hľadať nejaké pikošky a príbehy, ale učiť sa, ako v tom reagovať, že ako sa my máme správať alebo nemáme správať, aby sme neboli obeťovou alebo aby sme nemanipulovali. Je podľa mňa zaujímavé si dať aj naopak tú otázku, že nie som ja ten, kto s druhými takto komunikuje, že toto, čo robím, ako s tebou komunikujem, nechávam ti naozaj ten priestor na slobodu, alebo ťa chcem dotlačiť tam, kde ťa chcem mať. Že v tomto podľa mňa nás tak aj pozývam, že byť som taký pozorný na seba samých, že nie je len to, že či ja som manipulovaný, ale aj to, že či nie som ja ten, kto niekoho chce niekam dotlačiť. Čiže ďakujeme vám, Miška, dámy a páni, toto už bude koniec. Ďakujem. Ahojte.